Obklopené tými najkrajšími vrchmi pod impozantnou selou sa v srdci Dolomitov nachádza mesto Araba. S typicky alpskou architektúrou a vidieckým pokojom je skutočným dovolenkovým rajom. Lanovkou priamo z mesta sa vyveziete na Porta Vescovo, ktoré môže byť východiskom turistických aj cyklovýletov. S marmeládou za chrbtom sa môžete vydať na nenáročnú túru Vial del Pan. Po vrstevnici sa presuniete historickou trasou, ktorá slúžila ako obchodná cesta medzi Trentínom a Benátskom. Ako sa budete vzdiaľovať ľadovcu a jazeru Fedája, budete mať bližšie a bližšie lokalitu Belveder nad Canazei, kde si môžete užiť výhľady na Selu, na Saslong a celé údolie Val di Fassa z nádhernej terasy reštaurácie Fredarola. Ak si trúfate, nie je problém ikonickú Selarondu, ktorú poznajú hlavne lyžiari, absolvovať cez leto na bicykli. Lanovkami si pomôžete pri stúpaní alebo môžete spokojne využiť sieť ciest, kde stretnete skutočne ohľaduplných vodičov. Z Passo Campo Longo nad Arabou sa dostanete k nádhernému jazeru Lago di Boe pod samotným vrcholom Piz Boe. Trojtisícovka Piz Boe a celý masív Sely sú najľahšie dostupné práve z Araby. Viac tipov na výlety v okolí nájdete v našom blogu v popise videa. Je skutočne jedno, či sa do Araby vyberiete v zime, na jar alebo v lete. Toto magické miesto vám vždy ponúkne všetko na aktívne strávenie dovolenky.